finančná, časová a sloboda lokácie, kde si, no aj všetky tie materialistické veci, ako drahé autá či drahé hodinky, to všetko ti môže OnlyFans Management priniesť do života. Je to jeden z najlepších biznis modelov, ktoré môžeš začať v roku 2025. A ja ti dnes ukážem, ako na to ako totálny začiatočník. Moje meno je Max, mám 22 rokov a vlastním OnlyFans Management agentúru. Venujem sa tomu už 3. rok a za tých pár rokov som sa naučil o tom už niečo, tak teraz momentálne asi posledných pár mesiacov dávam tieto videá na YouTube, pretože ja tiež, keď som bol mladší, by som ocenil niekoho, kto by rozprával práve o niečom takom a práve vďaka týmto YouTube videám sa ti budem snažiť pomôcť, aby si mohol tiež ako začiatočník alebo aj kľudne už, ak už máš nejaké s tým skúsenosti, tak aby sa ti podarilo to rozbehnúť tiež a mohol si užívať život viac ako doteraz. Veľmi rýchlo, v skratke si vysvetlíme, čo ten OFM alebo OnlyFans Management je, keďže je strašne veľa videí na mojom kanále a aj celkovo od iných ľudí, o čom to je, tak keď to chceš viac dopodrobná, tak si pozri tie. Ale v skratke je to to, že nájdeš nejakú modelku alebo kľudne aj modela, s ktorým sa spojíš a pomôžeš im zvýšiť ich zisky na OnlyFanse, no a potom si tie peniaze rozdelíte a tam to končí. Môžeš mať viac modeliek, môžeš to takýmto štýlom scalovať, alebo môžeš scalovať jednu modelku na väčšie čísla a tiež sa s ňou deliť a takto to zase scalovať. To je ale že veľmi, veľmi v skratke, preto ak chceš viac dopodrobná o tom video, tak si pozri, mám ho na mojom kanále. No a teraz prejdeme na ten najväčší problém, s ktorým sa ľudia stretávajú, keď začínajú s OFM. Zvyčajne taký ten industry standard, kde vlastne každý coach alebo ktokoľvek, kto rozpráva o tom, ti povie, že by si mal si brať 50% z jej zisku a ona si tiež bude brať 50%, takže je to 50-50. Tu ale nastáva jeden veľký problém a to je to, že na to, aby si mohol od nejakej modelky, ktorá dajme tomu už zarába peniaze, brať 50%, tak musíš dosť veľa vecí spraviť správne, aby si natoľko zvýšil ten revenue alebo znížil to, koľko ona musí času do toho dávať, aby sa jej to oplatilo s tebou deliť až o tých 50% toho, čo zarába. Samozrejme, ak začínaš s modelkou, ktorá je úplne od nuly, tak je to iné a tam 50-50 je úplne v poriadku. No ale ak náhodou nájdeš modelku, ktorá už niečo zarába, tak určite musíš dať dosť veľkú hodnotu na to, aby šla s tebou 50-50. No a tu nastáva ten veľký problém a to je to, že ty ako začiatočník najskôr nebudeš vedieť priniesť takú hodnotu, aby si zaslúžil tých 50%. A každý si myslí, že musí to byť 50%. Nie, v tomto videu ti poviem, že pozeráš sa na OnlyFans Management úplne inými očami, ako by si mal a kľudne to môžeš začať robiť aj úplne ináč. Môžeš začať napríklad, že budeš brať iba 10% a teraz si povieš, Max, ale 10%, čo to je nič. Áno, ale dopočuj ma, zoberieš si 10% a slúbiš tej modelke, že sa jej budeš starať o sociálne siete. Tým pádom modelka nebude ti musieť dať až tak veľa percent, takže ti dá iba 10% z toho, čo zarobí. Na druhú stranu ušetrí ale veľa času, pretože ty budeš ten, čo sa bude starať o tie sociálne siete a takisto aj ty spravíš menej tej roboty, tak si nezaslúžiš až 50%, ale dostaneš práve tých 10%. A môžeš začať takýmto štýlom. Alebo ďalší example, čo môžeme použiť, je, že jej povieš, že sa budeš starať o ten OnlyFans účet a zabezpečíš jej chatting a zoberieš si 25%. To znamená, že modelka nebude musieť vôbec riešiť to, aby si písala s tými ľuďmi na OnlyFanse. Všetko budeš riešiť ty a ona sa môže sústrediť len a len na ten marketing. Tým pádom, aj keď tebe dá tých 25%, tak nielen, že jej to ušetrí veľa času, lebo to budeš robiť ty, ale na druhú stranu sa bude môcť aj venovať viac tomu marketingu a tým pádom by jej malo ešte stupnúť to, čo zarába a možno neskôr do budúcnosti s tebou pôjde aj na 50-50 s tým, že sa postaráš o ten marketing. Musíš pochopiť, že ty chceš od tej modelky toľko, ale vieš jej doručiť toľko a tým pádom veľa ľudí to nezvládne a aj keď nájdu modelku, tak hneď odíde, pretože nedokážu doručiť to, koľko si pýtajú. Ty musíš začať pýtať menej, lebo robíš menej a tým, ak sa naučíš, potom začať pýtať viac. Ďalšia vec, ak začínaš, tak najskôr to robíš sám. Musíš pochopiť, že OnlyFans Management, keď sa rozprávame o tom manažmente, kde robíš všetko od chattingu, manažmentu po marketing, tak nie je práca pre jedného človeka. Je to veľmi, ale že veľmi zložité. Musíš mať ľudí v tíme. Či už budeš mať chatrov, ktorí budú robiť ten chatting, alebo budeš mať VAs, ktorí ti budú pomáhať s marketingom. Je to extrémne zložité, aby si to bol sám. A tým pádom, keď začínaš, je to až skoro nemožné, aby si ty všetko zvládol a tým pádom tá modelka samozrejme odíde, lebo tam nebudú také výsledky, ako by možno chcela mať. Preto ti odporúčam, ak nájdeš modelku, ktorá už niečo zarába, alebo celkovo aj štruktúrovať ten deal, ktorý ponúkaš tým ženám, aby skôr s tebou začali pracovať, je ten, že zober si menej od nich, 10, 20, 30%,
Lebo aj robíš menej tej roboty, im povedz, čo robíš, či už to bude manažment Instagramu, alebo sociálnych sietí, alebo chatting, alebo proste čokoľvek, akákoľvek výpomoc voči nej, tak si zober menej percent a je oveľa väčšia šanca, že s tebou to skúsi a že s tebou aj zostane dlhodobo. No áno, síce z toho nezbohatneš, ale naučíš sa určité dobré skúsenosti, taktiež aj možno tá modelka odporúči iným kamoškom, čo sú jej modelky, aby tiež šli za tebou a tým pádom si vybuduješ portfólio a potom už budeš môcť začať robiť aj za viac percent, viac roboty, pretože aj budeš mať skúsenosti, budeš mať nejaké to portfólio ľudí, ktorí môžu vouchnúť za teba a taktiež budeš si môcť už aj najať ľudí, ktorí budú pre teba pracovať, pretože budeš mať nejaký kapitál. No a myslím si, že takýmto štýlom je najlepšie začať ten OFM, kde nezačneš úplne hneď na tej pace manažmente s tou modelkou, ale začneš proste nejakým štýlom pomáhať a pomaličky sa vybuduješ hore ku väčším zárobkom. Samozrejme, je aj druhý spôsob, kde ide modelka úplne od nuly a tam zase menej ako 50% by som nepýtal, pretože ty budeš robiť hlavne a najviac z tej roboty, ale ako som povedal, ak nájdeš modelku, ktorá už niečo zarába, ponúkni jej takýto deal a uvidíš, že je oveľa väčšia šanca, že to do toho s tebou pôjde a že tebe sa to podarí. No a potom už neskôr, keď sa naučíš veci, budeš mať peniaze, budeš mať ľudí, tak už môžeš začať scalovať, najímať modelky si aj na salary, čo znamená, že im platíš nejakú určitú výplatu a celý zvyšok toho profitu pôjde tebe a tým pádom aj tvoj ten ROI alebo marža bude oveľa vyššia. Ak sa chceš naučiť OnlyFans management, tak máme prvú platenú CZSK komunitu na Skule, takže pozri popis v bio, je tam kurz ako nájsť modelku, ako vytvoriť AI modelku, je tam kurz na všetky sociálne siete, ako robiť marketing, taktiež tam máme 2-krát do mesiaca call a môžete sa tam čokoľvek pýtať, networkovať s ostatnými ľuďmi, čo robia OFM. A ak chceš zadarmo minikurs, tak mi musíš dať subscribe tu na YouTube a follow na Instagrame a napísať mi tam. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čau, čau.